Takže čaute ľudia, vítam vás Andrea, natočím video a toto video je nové video z novej hry. Je to Stickman a hral som túto hru dosť dlho, ju aj hrám. No a ideme na to, takže predstavíme si túto hru. Ideme od 3. levela a dáme to slabšie. No a je to o tom, že zabíjate debilkov a získavate z nich peniaze, kupujete si nové veci, nové ako keby nabíjanie. Čím ich je tu viac, je ich tu inakších než týchto, toto sú zombíci, slimovia, potom sú tam takí ako keby nejaký lietajúce oko, a ktoré vás zabije dosť rýchlo, je dosť silné. Že ja už mám kúpený na sebe dosť veľký armor, tak by ani nemuselo. Mám tu takúto moc silnú, proste dáva okolo nejakých tých 500 damage. Táto dáva nejakých 14, 100, 150, ako kedy. Tým malým dáva malý damage, tým veľkým dáva veľký damage. Napríklad tých 100, ale táto dáva strašne veľký damage. Takže s touto to ide s touto húkou, alebo s touto ako to mám povedať, paličkou, ktorá je dosť dobrá a akože mne sa ľúbi. Je dosť parádna, silná a keď idete na bossa, tak si ho dáte jak nič. Pôjdeme aj na bossa. No a tieto veci, čo z nich padajú, si môžete predávať takto, že na ne kliknete a dáte sell. To si to predáte. To si môžete kupovať spery. Ale máte až toto si môžete zväčšovať silu a tak. Toto je level, toto je nejaká, toto som ani neviem, čo to je. A toto som to ešte ani nemal. Wow. Toto si určite zväčšíme. No a dám si to na semka trošku hore. Potom to aj vyskúšame. Tak je to nejaké takéto. Dosť silné. Dosť silné, keď je na vás veľa, tak ich to zabije. Dáva to každému po nejakých 60, 80 damage. Ale ono to tam spadne viac. Potom je takýto blesk. To si počkáme. Tak na tohto určite to nevyminiem. Ja som to vyhral. Vyminieme to na bossa. A ideme na bossa, takže semka. No a ten boss, asi takto. Toto si dáme jak nič. A ten boss. Zabil som si ho. To je strašne ľahký boss. Ideme si na iného bossa, ktorý bude ťažší a viac hardcore. Takže ideme tuto von. Môžete si pozrieť za 10 000 dostanete. A akože ja sa to pozriem, ale za kamerou. No, čiže ideme na tohto nie, ten je tiež slabý. Tam ho dáme na 2, na 3 hity. Tento je silný. Bude nejaký podobný. Ako tieto, iba že bude 2-krát väčší a je to dosť silný. Je to silný a ideme na ňom to vyskúšať. Takúto vec to máte. Oni do vás nehitujú. A takto si len do ňoho dáš. A on do nás to strelí a zabijú to skoro úplne jak nič. Je to táto. Z tohoto by som si to len tak nedával. Z touto pozrite sa, ako si ho dlho dávam na 2 hity a touto netopierovou si ho dávam úplne rýchlo. No, takže OK. Ideme sa pozrieť na tieto veci. Sú tu slime, Piggy, Grow, Fire a Shiba Inu, neviem, ak sa to hovorí. Tam. Shop, sú tu strašne veľa zbraní, ja mám túto predposlednú, táto je dosť silná, dáva damage 225, ale táto dáva väčší, lebo ju mám vylepšenú. No a potom toto sú tieto, ja mám ju toto mám, potom tuto mám, že neviem, tieto asi by som mal mať, ktoré, tie zelené, tieto, áno, tie hneď posledné, tie sú najsilnejšie, tie zelené. Potom sú prstenie, to prsteň by som si jej kúpil, ale dáva iba HP 5, a ktorý mám ja.
na sebe, ten dáva HP 40, Strange jednotku, Dex jednotku. To dáva Defense 25, Speed 6% a HP 20%. 20, hej, plus 20. A táto 50, a toto nič, to neviem, toto nič. Tento pes dáva Strangeku, Intex a Dex. A toto mám dvakrát vylepšené. A toto nemám ani raz. Dobre, takže z tohto videa by bolo všetko. Nezapomeňte dať like, koment, odber. Dajte si ešte predáme tieto veci. A